OK, miniboj kilo a Stella Muerte Crew. Čo by mal zlepšiť začínajúci b-boy, aby bol lepší v betlení? Tréning. Treba trénovať, treba sa na to pripraviť. V každom prípade byť sám sebou. Úplne sa uvoľniť a byť v úplnom kľude. To sa dá dosiahnuť jedine tým, že budete trénovať a skúšať si aj to betlenie na tréningu. Ďalšia vec je nerobiť stále to isté, čo ostatní. Neopakovať sa. To sa dá takisto vyriešiť tréningom, tým, že budete trénovať stále a budete zväčšovať svoj arzenál, takže zase len tréning, čiže zväčšiť arzenál a prísť pripravený tak, aby ste sa absolútne neopakovali v žiadnom betli. Zbytočné gestá. Žiadne také tie gestá, že niekto kopíruje, niekto padá alebo čo. Je to absolútne zbytočné. Porodu to aj tak nezajíma. Čiže toto hovorím všetko z vlastnej skúsenosti, tancujem viac ako 20 rokov a všetko sú to veci, ktorými som si ja prešiel. Presne tieto chyby som robil ja, čiže toto by som odporúčal začínajúcim tanečníkom, aby eliminovali tieto chyby.